Ahoj, som Miška a vítaj na dnešnej lekcii jogy. Začneme v hociekom pohodlnom sede, aký preferuješ. Na chvíľku vystrih chrbát, zaroluj ramená dozadu, ruky odlož na kolena a zavri si oči. A daj si pár pomalých hlbokých nádychov a ešte pomalších výdychov. Pomaličky môžeme začať krúžiť hlavou od ramena po rameno, veľké kruhy, kedy v záklone je nádych a v predklone je výdych. Zmeníme smer krúženia, zase zo pár krúžkov hlavou, od ramena po rameno. Necháme hlavu visieť v predklone, prepletieme prsty, dáme za hlavu. S nádychom otvárame lakte hore, pozrieme hore a s výdychom zabalíme, zagulatíme chrbát, spojíme lakte. Nádych, ideme hore, výdych, zagulatíme. Nádych hore, výdych, zagulatíme. Nádych hore, výdych, zabalíme. Nádych hore a s výdychom ideme do úklonu. S nádychom ideme zase hore a s výdychom do úklonu na opačnú stranu. Nádych hore, výdych, úklon. Nádych hore, výdych, úklon. Nádych hore, s výdychom ťukám lakťom do protiláhleho kolena. Nádych na stred, výdych ťukám druhým lakťom do druhého kolena. Nádych na stred, výdych, koleno lakeť. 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 Uvoľním ruky s nádychom zo široka hore, s výdychom zo široka dole. Hlava, pohľad smeruje s dlaňami. Nádych hore, výdych dole. Nádych hore. S výdychom pôjdem do rotácie. Ruka na koleno, druhá za mňa. S nádychom vrátim na stred a opačná ruka na opačné koleno, druhá za mňa. Nádych hore, výdych, rotácia. Nádych hore, výdych, rotácia. Nádych hore, výdych, rotácia. Nádych hore, výdych, rotácia. S nádychom pôjdem na stred a s výdychom pôjdem do predklonu. Zadok ostáva na podložke, ruky natiahnem dopredu, hlavu, krk úplne uvoľním. S nádychom pomaličky idem hore, pokrčím nohy, chodidla dám do podložky. S nádychom nohy na strede a s výdychom spúšťam kolená raz na jednu stranu, raz na druhú. Takto pekne zo strany na stranu pováľam. Prekrížim nohy a prejdem pomaličky na všetky 4. Dlane pod ramenami, kolená pod bedrami, dáme si mačací chrbát. Takže s nádychom prehnem, pozriem hore, s výdychom vyhrbím, pozriem možno niekde na pupok. A takto pekne stavec po stavci, plynule v rytme svojho vlastného dychu. Prebudzame chrbticu. Nádych prehnem, výdych vyhrbím, nádych prehnem, a výdych vyhrbím. Natiahnem pravú nohu dozadu. Nádych je natiahnutá, s výdychom ťukám koleno do čela. Nádych natiahnem, výdych ťukám. Nádych natiahnem, výdych ťukám. Nádych natiahnem, výdych ťukám. Nádych natiahnem, výdych ťukám. Natiahnem, ťukám. Natiahnem, ťukám. Natiahnem, ťukám. Natiahnem a nechám nohu vzadu. Dám jej ľavú ruku do vzduchu, chytám si dlaňou nárt a kopnem trochu do toho chodidla. Krásne ma to vytiahne. Pomaly púšťam, vrátim nohu aj ruku naspäť. Natiahnem ľavú nohu dozadu a s výdychom ťukám kolenom do čela. Nádych natiahnem, výdych ťukám. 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 Natiahnem a ťukám. Natiahnem a ťukám. Natiahnem a ťukám.
Natiahnem, potiahneme pravú ruku dopredu, chytám si teraz dlaňou na rt a kopnem do tej nohy. Krásne ma to vystrie, vytiahne. Pomaličky vrátim ruku aj nohu naspäť. Idem dlaňami kúsok dopredu, kolena trošku od seba, dosadám dozadu do dieťaťa. Teraz predsúpkam rukami úplne doľava a natiahnem celú pravú stranu tela. Prejdem rukami úplne doprava a natiahnem celú ľavú stranu tela. Aj svoj dých pošlem doľava. Vrátim pomaličky na stred a s nádychom sa zdvíham hore. Idem do prehnutia, s výdychom sadám na päty. Nádych hore, výdych sadám na päty. Nádych hore v oblúčiku, výdych prehnem, sadám na päty. Nádych hore vyhrbím, výdych prehnem, sadám na päty. Nádych hore, výdych, sadám na päty. Nádych hore a už si zarovnám dlane aj kolená. S nádychom pravá ruka ide hore, s výdychom ju prepletiem pomedzi koleno a dlaň a nepoložím. Nádych ruka hore, výdych prepletiem, nádych ruka hore, výdych prepletiem a už aj položím. Natiahnem ľavú ruku dopredu a skúsim pravú nohu dozadu. Pár dýchov. Vrátim nohu naspäť, ruku naspäť s nádychom, ešte vytiahnem ruku ku stropu a vrátim do podložky. Ďalší nádych ľavá hore, výdych prepletiem, ale nepoložím. Nádych ruka hore, výdych prepletiem, nepoložím. Nádych hore, výdych prepletiem a už položím. Natiahnem pravú ruku dopredu a ľavú nohu dozadu. Vrátim nohu naspäť, ruku naspäť. Ešte s nádychom potiahnem ľavú ruku hore ku stropu a s výdychom vrátim do podložky. Preklapám špičky, dlaňami idem kúsok dopredu a vytiahnem sa do dole pozerajúceho psa. Párkrát si môžem poprešlapovať, je to dneska náš prvý pes, trošku sa v ňom udomácním. A potom už ostávam staticky. Jeden nádych a s výdychom ťuknem kolenami do podložky. Hore nádych pes, výdych ťuknem kolenami do podložky. Nádych hore pes, výdych ťukám kolenami. Pes, ťukám. Pes, ťukám. Pes, ťukám. Pes, ťukám. Pes a ťukám. Pes, ostávam psovi, trošku sa predýcham, odtlačam sa od rúk, chrbát rovný, zadok ťahám vysoko, kolena môžu byť pokrčené. A potom maličkými krôčikmi dopredu až k rukám, do hlbokého predklonu. Nebojím sa pokrčiť kolena, prilepiť brucho na stehna, môžem si obchytiť lakťa, trošku sa pohúpať zo strany na stranu alebo spredu dozadu. Nechám gravitáciu pracovať. Potom pomaličky s nádychom idem hore až do stoja, spájam dlane, výdych pred srdce. Nádych ruky hore, s výdychom klesám, hlboký predklon. Nádych, pravá noha, veľký krok dozadu, práve koleno zem, pravý nárt na zem, s nádychom sa zase dvíham, nízky výpad. Výdych, vraciam ruky do podložky, prechádzam do dosky. S ďalším výdychom klik, nádych pes hlavou nahor a výdych pes hlavou nadol. Pravou nohou veľký krok medzi dlane, s nádychom sa dvíham, vysoký výpad. Výdych, vrátim ruky do podložky, prikročím aj ľavou, hlboký predklon. S nádychom idem stavec po stavci hore až do stoja, výdych, ruky pred srdce. Nádych hore, výdych, klesám, hlboký predklon. Ľavou nohou veľký krok dozadu, ľavé koleno na zem, ľavý nárt na zem, nádych, dvíham sa do nízkeho výpadu, výdych, ruky do podložky, odkročujem do dosky, ďalší výdych, klik, nádych, pes hlavou nahor a výdych, pes hlavou nadol.
Pripravím sa ľavou nohou, veľký krok medzi dlane, s nádychom sa dvíham, vysoký výpad, výdych ruky do podložky, prikročím, hlboký predklon. S nádychom idem stavec po stavci hore až do stoja, spájam dlane, výdych pred srdce. Nádych ruky hore, výdych, hlboký predklon. Pravou nohou veľký krok dozadu, koleno na zem, nádych, nízky výpad, výdych, polovičný split. Nádych, nízky výpad, výdych, polovičný split. Nádych, výpad, výdych, split. Nádych, výpad, výdych, idem do rotácie. Zapriem pravý lakeť o ľavé koleno. Zadnú nohu odlepím od zeme. Vrátim zadnú nohu na zem, s nádychom sa vrátim na stred. Výdych, ruky do podložky, odkročím dozadu, doska. Výdych, klik. Nádych, bez hlavou nahor. Výdych, bez hlavou nadol. Pravou nohou veľký krok medzi dlane, prikročím aj ľavou, hlboký predklon. S nádychom idem stavec po stavci hore až do stoja, spájam dlane, výdych pred srdce, nádych hore, výdych, klesám, hlboký predklon. Ľavou nohou veľký krok dozadu, ľavé koleno na zem, ľavý nád na zem. S nádychom sa dvíham do nízkeho výpadu, s výdychom idem do polovičného splitu. Nádych, nízky výpad, výdych, polovičný split, nádych, nízky výpad, výdych, polovičný split, nádych, nízky výpad, s výdychom idem do rotácie, ľavý lakeť o pravé koleno, zadná noha na špičku a odliepam koleno. Vrátim koleno do podložky, nádych na stred, nízky výpad, výdych, ruky do zeme, odkročím dozadu do dosky, s výdychom klik, nádych bez hlavou nahor a výdych bez hlavou nadol. Ľavou nohou prikročím dopredu, prikročím aj pravou, hlboký predklon. S nádychom cestujem hore, spájam dlane, výdych pred srdce. Nádych hore, výdych, hlboký predklon. S nádychom sa zdvíham do stoličky. Stolička je pevná, stabilná, nepúčim zadok von ani príliš nepodsadzujem panvu. Dýcham. Výdych, hlboký predklon. Odkročím pravou nohou, spustím pätu na zem, nádych, dvíham sa do bojovníka číslo 2. Predné koleno nad členkom, zadná noha rovná, pevná, upažené ruky pozerám dopredu. Opriem si teraz ľavú ruku o koleno, práva ruka v spodnom oblúčiku a smeruje dopredu. Podopretý bočný uhol, dýcham. S nádychom sa zdvihnem hore a s výdychom idem do úklonu. Práva ruka na stehno, ľava do stropu. Vrátim do bojovníka číslo 2 a zdvíham prednú nohu na špičku. Hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole. Vrátim ruky do podložky, odkročím dozadu do dosky. Výdych, klik a vytlačím sa naspäť do dosky. Klik a hore pozerajúci pes. A prechádzam do dole pozerajúceho psa. Predýcham sa. Pravou nohou veľký krok dopredu, prikročím aj ľavou, hlboký predklon. S nádychom idem stavec po stavci hore až do stoja. Spájam dlane pred srdce. Nádych hore, výdych, hlboký predklon. Nádych stolička, pevné nohy, pevný stred tela. Odlepím ramená od uší.
S výdychom vrátim ruky do podložky, hlboký predklon. Odkročím ľavou nohou dozadu, päta do podložky, bojovník číslo 2. Pozerám dopredu. Pravú ruku opriem o práve koleno, ľavá ruka spodný oblúčik smeruje dopredu, podopretý bočný uhol. Nádych sa dvíham naspäť do bojovníka a s výdychom plynule prechádzam do záklonu. Nádych vrátim bojovníka, pevné nohy, ideme dvíhať pätu. Hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole, hore, dole. Vrátim ruky do podložky, odkročím dozadu do dosky. Klik, vytlačím sa naspäť hore. Klik, pes hlavou nahor. Pes hlavou nadol. Predýcham sa. Ľavou nohou veľký krok dopredu, prikročím aj právou, hlboký predklon. S nádychom idem stavec po stavci hore až do stoja, spájam dlane, výdych pred srdce. Ideme na balans. S nádychom zdvihnem pravú nohu hore do vzduchu. S výdychom potiahnem nohu dozadu, bojovník číslo 3. Nádych, vrátim zase nohu hore, aj seba hore, výdych, bojovník číslo 3. Nádych sa vrátim hore, výdych, bojovník číslo 3. Nádych hore, výdych, bojovník číslo 3. Alebo lastovička. Nádych hore, výdych, bojovník 3. Nádych hore, výdych, bojovník 3. Nádych hore, výdych, bojovník 3 a dám veľký krok dozadu. Široký stoj a idem do predklonu. Ruky do podložky, pritiahnem sa trošku hlbšie. Teraz sa vytiahnem, vystriem chrbát. Nádychom vytiahnem jednu ruku hore ku stropu. Vrátim s výdychom naspäť a prestriedam ruky. Nádych hore ruka, výdych vrátim. Nádych druhá, výdych vrátim. Nádych hore ruka, výdych vrátim. Nádych hore, vrátim a vyrolujem sa naspäť hore do stoja, prikročím na začiatok podložky. Teraz pôjde ľavá noha do vzduchu a s výdychom bojovník číslo 3. Nádych, vrátim na stred, výdych, bojovník číslo 3. Nádych na stred, výdych, bojovník číslo 3. Idem pomaly, kontrolovane. Nádych na stred, výdych, bojovník 3. Nádych na stred, výdych, bojovník 3. Nádych na stred, výdych, bojovník 3. Nádych na stred, výdych, veľký krok dozadu, široký stoj. Tentokrát päty trošku k sebe a špičky trošku od seba. Hore je nádych a s výdychom klesám do pozície bohyne. Spájam dlane pred srdcom. Usmejem sa. S nádychom idem ruky hore, vystíram nohy, s výdychom klesám. Nádych, ruky, nohy hore, výdych, klesám. Nádych sa vystriem, výdych, klesám. Nádych, vystriem, výdych, klesám. Nádych, vystriem, výdych, klesám. Nádych, vystriem, výdych, klesám. Ostávam dole, pevný stred tela. Nepodsadzujem panu ani nepúčim zadok. Poďme jedna noha na špičku, druhá noha na špičku, jedna noha na špičku, druhá noha na špičku. Jedna, druhá, jedna, druhá, jedna, aj druhá. Teraz dáme ruky na kolena a poďme na striedačku. Jedno rameno ku kolenu protiľahlému, druhé ku kolenu protiľahlému, nádych na stred s výdychom. Rameno ku kolenu, nádych na stred, výdych, rameno ku kolenu.
Párkrát sa poďme takto prerotovať, ponaťahovať. Nádych, idem hore a výdych vrátim na začiatok podložky. Ďalší nádych, ruky hore, s výdychom klesám, hlboký predklon. Odkročím pravou nohou dozadu aj ľavou, doska. Vyzdvihnem pravú nohu hore a s výdychom ťukám koleno, lakeť. Nádych, natiahnem, výdych, koleno, lakeť. Nádych, natiahnem, výdych, koleno, lakeť. Natiahnem, koleno, lakeť. Natiahnem, koleno, lakeť. Vrátim naspäť. Dáme si jeden klik. Klesám ďalej, nádychom pes hlavou nahor, s výdychom pes hlavou nadol. Predýcham sa, oddychnem si. Teraz z obsa prejdeme zase do dosky, natiahneme ľavú nohu dozadu a s výdychom ťukáme kolenom do lakťa. Dozadu nádych, výdych ťukám, dozadu nádych, výdych ťukám, dozadu nádych, ťukám, nádych, ťukám, vrátim nohu naspäť. Jeden klik, s klikom klesám dole, nádych, pes hlavou nahor a s výdychom prechádzam do psa hlavou nadol. Chvíľočku predýcham. A pomaly prechádzame do sedu. Iba prekrížim nohy, sadnem si, nohy šupnem pred seba. Pôjdeme do loďky, takže vystriem chrbát, aktivujem brucho, nohy vykopnem do vzduchu. Pevný stred tela a držíme v loďke. Dýcham, usmejem sa, nie je to žiadne utrpenie. Iba zo pár nádychov a výdychov. A poďme teraz na striedačku ťukať jednou pätou do zeme, druhou, jednou, druhou, jednou, druhou, jednou, druhou, jednou, druhou. Spojím ruky a jeden lakeť o zem, druhý lakeť o zem, jeden lakeť, druhý lakeť, jeden lakeť, druhý lakeť, jeden lakeť, druhý lakeť. Ešte jedenkrát, druhýkrát. A ľahnem si pomaličky na zem, máme to za sebou. Pritiahnem si pravú nohu k sebe, čo najbližšie k telu. Zdvihnem hlavu, odlepím kúsok aj lopatky a poďme striedať nohy. Ľavá, pravá, ľavá, pravá. Skús tú vystretú nohu nepoložiť na zem. Pravá, ľavá, dýcham, pravá, ľavá. Položím hlavu a prejdem plynule s výdychom do rotácie. Ľavá noha doprava, pohľad doľava. Pomaličky vrátim na stred, pritiahnem pravú nohu a s výdychom prechádzam do rotácie. Noha ide doľava, pohľad doprava. Pomaličky vrátim naspäť, pritiahnem obidve nohy k sebe, objímem, pováľam zo strany na stranu. Premasírujem chrbát, uvoľním kríže. Pomaličky vrátim nohy do podložky, dám chodidla čo najbližšie k zadku. S nádychom zdvíham panvu, výdych položím, nádych zdvíham panvu a pridám ruky v oblúčiku až za hlavu. Nádych hore, výdych položím, nádych hore, výdych položím, nádych hore, výdych položím, nádych hore, výdych položím, nádych hore, výdych položím.
Pozor, nech kolena neutekajú od seba. Položím, nádych hore, výdych položím, hore a položím, hore. Chvíľku držím, vydržím hore, ešte viacej sa vytlačím, odtlačím od nôh, potiahnem panvu, čo najvyššie zvládnem. Dýcham. A pomaličky položím, pritiahnem zase obidve kolena k sebe, objímem, pováľam. Poďme teraz do sviečky. Podopriem si kríže, pomaličky vyhupnem nohy, čo najvyššie zvládnem. Môžu byť kolena pokrčené. Poďme si skúsiť zakrúžiť v členkoch do jednej strany. Pozor, pri sviečke pozerám iba na svoje chodidlá, nepozerám do strán, aby bol krk v bezpečí. Môžem zakrúžiť špičkami aj do druhej strany. Môžem poprepínať päta špička. Môžem nohy rozkročiť, čokoľvek mi je v tejto pozícii príjemné, alebo cítim, že moje telo práve teraz ocení a potrebuje. Nezabudám plynule dýchať. Môžem skúsiť ťuknúť kolenom o čelo. A spustím potom nohy pomaličky smerom za hlavu a stavec po stavci sa spúšťam pomaly naspäť na podložku, kontrolovane, aktívne brucho. Natiahnem nohy do podložky a teraz si dáme protipozíciu k sviečke rybu. Čiže si prisadnem vlastné ruky, vytiahnem sa na lakťoch hore hrudníkom a položím hlavu na temeno. Otvorený hrudník, natiahnutý krk. Stále prirodzene dýcham. Maličky opustím pozíciu, vrátim sa do podložky a nasleduje vytúžená, zaslúžená šavasana. Ostaň ležať tak dlho, ako len potrebuješ. Ja sa medzi tým s tebou rozlúčim. Ďakujem ti, že si zacvičila so mnou túto lekciu a dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Namaste.